A či to tieto Sorosove deti budú hovoriť alebo nebudú hovoriť, je úplne jedno. Keď chcú, nech si založia politickú stranu. My ju budeme volať Sorosová politická strana, samozrejme. To je celé, čo som chcel povedať. Nás netrápia vôbec. Ako Sorosové deti nech si robia, čo chcú. My máme vlastnú politiku. Ide o iniciatívu. Ale ja som nazval organizátorov tých procesov Sorosové deti a stojím si za tým. Môžete to používať kľudne, koľko chcete. Čiže Robert Fico ukazoval prstom, zahral podlou antisemitskou kartou, ale v skutočnosti na tých verejných zdrojoch je niečo iné známe. A to je to, že túto publikáciu, ktorú v roku 2001 Robert Fico recenzoval, financovala nadácia otvorenej spoločnosti alebo Open Society Foundation, ktorú vlastní alebo financuje George Soros. Robert Fico v roku 2001 bez hanby od Georgea Sorosa prijímal peniaze. Dnes touto praxou alebo touto prácou sa obhajuje, že je hodný byť sudcom Ústavného súdu. Len ako si pozabudol v roku 2018, keď na druhých ukazuje prstom, že teda keď mu tak strašne Sorosove peniaze vadia, alebo tento človek vadí, že v prvom rade by mal ukazovať na seba. Tomuto sa hovorí v normálnom živote, aj v politickom živote farizej. Na ďalšej strane, vo vnútri, teda je napísané doslova, publikácia vyšla vďaka podpore nadácie otvorenej spoločnosti Open Society Foundation. Na druhej strane priamo sú uvedení recenzenti, docent Judr, neznámy, Judr Robert Fico, MGR Zuzana Kupcová. To je tiež známa osoba, nebudem ju komentovať. Podstatný je druhý v poradí, Judr Robert Fico. Podľa našich informácií na túto knihu prispela Sorosova nadácia 150 korunami, aby mohla vzniknúť. Z toho Robert Fico uzavrel dohodu o vykonaní práce na 6000 korún, za ktoré robil recenzenta. Som na výplatnej páske Sorosa.